Stavba domu číslo 67 v Senci v lokalite Lužianky pokračuje. Dnes sa venujeme výstavbe druhého železobetónového stropu. Práve prebieha vytváranie dolnej a hornej oceľovej výstuže, ktorá zohráva kľúčovú úlohu pri zabezpečení pevnosti a stability stropu. Dolná výstuž prenáša ťahové sily, ktoré vznikajú v spodnej časti stropu pri zaťažení. Horná výstuž pomáha rozložiť tlakové sily a zabezpečuje ešte vyššiu pevnosť. Na tento strop sa spotrebujú približne 4 tony ocele, aby všetko bolo pevné a bezpečné. Teraz je dôležité všetko správne zviazať a pripraviť na betónovanie. Každý detail rozhoduje o kvalite a dlhodobej stabilite stavby. Sledujte nás pre viac zaujímavostí zo stavby domu číslo 67.